Mnohí z nás riešia problém, či je lepšie použiť ako digitálny zdroj jeden integrovaný prístroj alebo viacero delených komponentov. My sme si tu pre vás v Enigma Audio na mesiac február pripravili takýto súboj dvoch titanov. Na jednej strane tu máme multizdrojový SACD prehrávač od značky T+A, ktorý v sebe integruje SACD mechaniku, špičkový PCM a DSD prevodník, všetko v jednom krásnom, elegantnom 26-kilovom šasi. A na druhej strane tu máme britskú kráľovskú rodinu prístrojov DCS Audio, ktoré tvoria taktiež jeden digitálny zdroj, ale ten pozostáva zo 4 komponentov, kde máme samostatný SACD transport, upsampler, DAC prevodník a to všetko poháňajú externé systémové hodiny. Srdcom zariadení HV od značky T+A je špeciálna vysokonapäťová technológia, ktorá ponúka muzikálny a veľmi dynamický zvuk elektrónok, zároveň ale s precíznosťou tranzistorov. V zostave od DCS Audio vládne revolučný kruhový DA prevodník a externé hodiny, ktoré synchronizujú jednotky a nuly s presnosťou atomového času. Tu už nehovoríme len o prehrávači, ale doslova je to laboratórium na digitálnu hudbu. Prehrávači od značky T+A sa teda snúbi elegancia, koherentnosť a neuveriteľná dynamika v jednom krásnom a elegantnom šasi. DCS Audio zase ponúka analytickú presnosť a nikdy nekončiaci priestor. Existuje v tomto boji nejaký víťaz? Skôr asi nie, pretože každý máme iné priority a v tom zvuku hľadáme niečo svoje. Najlepší spôsob, ako tento súboj rozhodnúť, je prísť k nám do štúdia a vypočuť si tieto dve zostavy na vlastné uši. Tešíme sa na vás.